Takže cítim sa úplne perfektne. Získal som už po druhýkrát tento titul. Prvý z roku 2007 a druhý teraz 2010, takže som určite veľmi šťastný. I feel very happy that the second time win this belt from A1. This his last win this belt was 2007, and I'm very happy that win again this belt. Z toho ten prvý super, obidvaja boli veľmi kvalitní. Som rád, že v tom prvom zápase mi vyšlo stratégia, akú som mal, a ten druhý už proste nebol som veľmi zranený, takže som vedel, že môže byť na 100% do finále a som rád, že to vyšlo. His two opponent was very good for him, but he's very happy that in the first fight winner and go to the final. So also he's so very happy that win this belt again.